Koľko topánok z aktuálne predvedenej kolekcie si vybrala po dnešnom večeri? Ja mám jedno veľké šťastie, že mám stylistu a ja som to sledovala spoločne s tými modelmi a určite minimálne nejaké 3-4 sa objavia v mojom šatníku aj vo vstupoch do smotánky. Takže dievčence mali krásnu kolekciu, ja si myslím, že nesklamali, oni nikdy nesklamú a čo sa týka obuvy, tak jednoznačne na Slovensku sú najlepšie. Ako je to u teba s topánkami? Koľko ich máš vo svojom botníku a podľa čoho si vyberáš? Ja mám také šialenstvo, ich mám hrozne veľa a na topánky som taká, že nakoľko teda meriam 167 cm, ale v novinách si píšem 168, tak som nútená, čiže nie som veľmi vysoká, som nútená nosiť, alebo ja mám taký pocit vnútorný, že musím nosiť také vyššie podpätky, takže u mňa je v podstate zásada tá, že čím vyššie, tým lepšie, samozrejme musia to byť trendové topánky. Priznám sa, že čo sa týka šatníka, tak asi mám tam dosť veľa kúskov, ktoré boli šialene drahé. Mám radšej menej topánok a drahých, ale zase, keď sa nad tým tak zamýšľam, tak málo ich zase ani není. Aké sú tie obľúbené značky, ktoré dominujú? Tak jednoznačne na Slovensku, ak kupujem topánočky, tak sú to len Fiorangelo. Potom mám, ani neviem tie značky, viem Jean-Marco Lorenzi, to som si z Milana doniesla, nejaké čižmy, ktoré boli šalene drahé, ja som ani nevedela, že čo sú to, hovorím Andrejovi Kusalíkovi, som stále sa hovorím, Andrej, mám nejaké dobré topánky, stáli toľko a toľko, čižmy sú to, vyzerajú strašne dobré, ale neviem, čo to je a prišla som sem a on mi hovorí, že prečo je trúba, však to sú Jean-Marco Lorenzi, ten nosí Jennifer Lopez aj všetky, ja som nevedela, mne sa páčili, proste som si ich kúpila. A potom Fendi topánočky a tak myslím, že Louis Vuitton nejaké sa nájdu. Vždy, každý rok si doprajem také každú sezónu jedny až dvoje také šupy, čo sú strašne drahé a strašne vysoké.